Tak toto je náhod. Poďme. Poď. Tak, myslel som si, že tam by bola šanca na veľkú rybu, že by vyletela, ale však zas to není 10 cm rybička, už je to trošička lepšie. Vládko, ďakujem. Áno. Však je tu jakýsi nerváčik tam vedľa, lebo išiel psík teraz, nejaká kočka išla s obsom a aha. Dovidenia. Toto je nemožné, neuveriteľne nemožné. Neuveriteľne nemožné, čo sa deje teraz. A povedz mi, že to není v tej rotačke. Ináč mi to silno pripomína včerajšok. Povedz mi, že to není v tej rotačke. Krásne ryby, 20 cm potočák, divoký. Už neviem koľkátý ani. Mlátim to tu, jak keby to tu belice na váhu, desi. A zas, bác. Nie, maličký, to je maličký, toho nechceme. Aha, tu je krík, kto si skosil krík. Tu bol útok, vyskočili rybičky normálne, to čo bolo? Aha. Ty kokos normál, ty vole, aký... To čo je za kreténa, ty kokos, to sú súboje. Poď sem. Normálne on išiel do tej rybičky, oni tam tie rybičky lietali, pozri sa, ten je nádherný. Ty vole. To videli ste ten mix v tej vode? Neskutočne, ak idú. Lácike, ďakujem. Majky, ďakujem ti. Pozeraj, Majky. To sú neskutočné ryby, že? Počkaj. Tu domotaný celý. Vzdaj to už, nebojuj. Kokos, ten išiel točky. Feketko, ďakujem. Ten išiel točky, ten dával. Krásna ryba. Neskutočná. Som spokojný, ľudia. To málo kedy vám poviem ja, že som spokojný s tými rotačkami. Fakt som spokojný.